Nástroj Smer potrubí trubek automaticky pridá do pôdorysu značku stupačky. Doplnok automaticky detekuje miesta, v ktorých stúpa alebo klesá trasa potrubia alebo trubky. V tomto nastavení možno zvoliť, pri ktorom systéme sa majú vložiť symboly smeru, v akom pôdoryse a aký má byť uhol šípky. Po potvrdení doplnok automaticky pridá do týchto miest takúto značku. CAD Studio Revit Tools, smer potrubí trubek.